Tak počúvajte. Nikola Tesla vynašiel technológie, ktoré dnes poháňajú celý svet, ale sám takmer zomrel od hladu, pretože nevedel narábať s peniazmi. Nikola Tesla je dnes oslavovaný ako jeden z najväčších vynálezcov všetkých čias, ale keď ešte žil, veci neboli také ružové. Bol to vizionár, génius, muž, ktorý videl budúcnosť technológií 10 ročia dopredu, ale zároveň niekto, kto absolútne nevedel narábať s peniazmi a skoro zomrel od hladu. No a práve tento kontrast medzi brilantnou mysľou a biznisovou naivitou robí z Teslu jedného z najzaujímavejších ľudí v histórii. Narodil sa v roku 1856 v dnešnom Chorvátsku, vtedy súčasťou Rakúsko-Uhorska. Od detstva bol fascinovaný elektrinou. Legenda hovorí, že sa narodil počas búrky, čo jeho matka považovala za znak, že bude výnimočný. A veru bola to pravda. Mal fotografickú pamäť a dokázal v hlave vizualizovať celé stroje ešte predtým, než ich nakreslil alebo zostrojil. Toto bolo jeho obrovskou výhodou, ale aj prekliatím. Často sa stávalo, že niečo vymyslel, ale málo kedy to dotiahol do komerčnej podoby, lebo ho medzi tým začalo fascinovať niečo iné. Keď mal 28 rokov, prišiel do Ameriky a hneď nastúpil k Thomasovi Edisonovi, ktorý bol vtedy jedným z najväčších podnikateľov v oblasti elektriny. A tu sa začína jeden z najväčších konfliktov v dejinách vedy. Vojna prúdov. Edison veril v jednosmerný prúd, Tesla zase v striedavý prúd. Edison údajne Teslovi sľúbil $50,000, ak vylepší jeho generátory. Tesla na tom makal dňom i nocou, vylepšil ich, ale keď si prišiel po odmenu, Edison mu povedal niečo v štýle: Tesla, vy nerozumiete americkému humoru. Žiadne peniaze nedostal. Tesla dal výpoveď a začal pracovať na vlastných vynálezoch. Lenže problém bol v tom, že nebol podnikateľ. Bol vizionár, ale nie obchodník. Keď konečne našiel investorov, ktorí podporili jeho striedavý prúd, dostal sa do vojny s Edisonom, ktorý sa snažil dokázať, že striedavý prúd je nebezpečný. Dokonca ho používal na popravy zvierat, aby ukázal, aký je nebezpečný. No Tesla spolu s podnikateľom Georgeom Westinghouseom nakoniec vyhrali. Striedavý prúd sa stal štandardom a dodnes poháňa naše mestá. Ale tu prichádza Teslova chyba. Kým Westinghouse vedel, ako zarobiť, Tesla mal úplne iné priority. Keď sa Westinghouse dostal do finančných problémov, Tesla sa vzdal svojich licenčných poplatkov, ktoré by mu priniesli milióny. Chcel, aby elektrina bola zadarmo a dostupná pre všetkých. Bol idealista, no nepochopil, že bez peňazí nemohol ďalej financovať svoje experimenty. Najväčším príkladom jeho finančného zlyhania bol jeho projekt bezdrôtového prenosu elektriny. Veril, že dokáže prenášať energiu cez vzduch bez káblov. Bohatý investor JP Morgan ho najprv podporoval, ale keď zistil, že Tesla chce elektrinu zadarmo pre všetkých, stiahol financovanie. Tesla zostal bez peňazí, jeho väža nebola nikdy dokončená a nakoniec bola zbúraná. Na staré kolená Tesla upadol do extrémnej chudoby. Začal byť čoraz viac excentrický. Tvrdil, že komunikuje s mimozemšťanmi, že dokáže rozštiepiť Zem vo svojom laboratóriu a že našiel tajný zdroj nekonečnej energie. V hoteli, kde žil, si kramil holuby a mal k ním silné emocionálne väzby, dokonca povedal, že je do jednej bielej holubice zaľúbený. Zomrel v roku 1943, osamotený a bez peňazí. A teraz prichádza ironická časť. Dnes sú jeho vynálezy základom moderného sveta. Bez neho by neexistoval bezdrôtový prenos, rádio, diaľkové ovládanie alebo dokonca niektoré princípy mobilnej komunikácie. A Elon Musk, jeden z najbohatších mužov sveta, pomenoval svoju automobilku po ňom. Nikola Tesla je dokonalým príkladom toho, že talent a génius nestačia. Sebarozvoj neznamená len byť kreatívny, ale aj vedieť, ako svoje schopnosti uplatniť v reálnom svete. Keby Tesla trochu viac myslel ako podnikateľ a menej ako vizionár, možno by dnes nebol len legendou, ale aj najbohatším vynálezcom histórie. Jeho príbeh je preto varovaním aj inšpiráciou zároveň. Ak máš talent, nauč sa ho aj speňažiť, inak môžeš skončiť ako génius, ktorý skoro zomrel od hladu. No a teraz si predstavme, že by Tesla mal po ruke nejakú dobrú knihu o sebarozvoji, podnikaní alebo psychológii. Keby dnes čítal napríklad Bohatý otec, chudobný otec od Roberta Kiyosakiho, hneď by pochopil, že nestačí byť len génius, ale treba vedieť aj niečo o peniazoch.
Mohol si napríklad nechať svoje patenty a brať licenčné poplatky namiesto toho, aby ich veľkoryso prepustil, lebo veď svet si zaslúži bezplatnú energiu. Jasné, že si zaslúži, ale Tesla nepochopil základnú vec. Bez peňazí by ten svet nevedel ďalej inovovať. Ak by mal biznisového mentora ako dnešní startupisti, možno by urobil strategické rozhodnutia a neskončil by s holubmi v hotelovej izbe, ale ako multimilionár vo vlastnom výskumnom centre. Dnes vieme, že úspech nie je len o IQ, ale aj o emocionálnej inteligencii a schopnosti vyjednávať. Keby si Tesla prečítal, ako si získať priateľov a pôsobiť na ľudí od Carnegieho, možno by s Edisonom nešiel do vojny, ale by ho presvedčil, že striedavý prúd je cesta budúcnosti. Vedel by, že Edison sa nedá presvedčiť holými faktami a argumentmi. Edison bol tvrdý obchodník, ktorý sa viac ako na vedecké dôkazy spoliehal na marketing a vlastnú povesť. Tesla by namiesto otvorenej vojny mohol použiť psychológiu ovplyvňovania. Pochváliť Edisonové úspechy, ukázať mu, ako by striedavý prúd mohol posilniť jeho impérium namiesto toho, aby ho ohrozil a najmä mohol mu nechať pocit, že to bol Edisonov nápad. Napríklad by mohol povedať: Thomas, ty si vždy vedel, ako priniesť svetu revolučné riešenia. Spolu môžeme dosiahnuť lacnejšiu a dostupnejšiu elektrinu pre všetkých. Predstav si, že každá domácnosť bude mať tvoje žiarovky, lebo elektrina už nebude luxus. A áno, bude to tvoj veľký triumf. Týmto by Tesla namiesto nepriateľa získal spojenca a nemusel by roky bojovať vo vojne prúdov, ktorá ho vyčerpala finančne aj psychicky. Edison by možno nikdy nebol jeho najlepší kamarát, ale v biznise sa nehrá na priateľstvá, hrá sa na win-win situácie. A hlavne, mohol si osvojiť jednu zlatú poučku dnešného sveta. Ak chceš meniť svet, musíš najskôr prežiť. Tesla síce posunul ľudstvo o míľové kroky dopredu, ale sám za to zaplatil krutú cenu. Ak chcete počuť viac o historických osobnostiach a ich prístupoch k sebarozvoju, dajte videu like a nezabudnite sa prihlásiť na odber kanálu.